týchto dňoch vychádza už druhý diel knihy Rozhovory s luteránmi. Autorkou je obľúbená spisovateľka ženských románov Ivana Havranová. Knihu do života odprevádzal nielen obľúbený herec Ferko Kovár, ale aj moderátorka Jarmila Lajčáková a spisovateľ Ľubo Feldek. A prečo sa Ivana Havranová pustila práve do publicistickej tvorby? Vždy tak dvakrát za rok ma chytí taká nejaká myšlienka, že vôjdem si aj do toho svojho pôvodného zamestnania, do tej žurnalistiky. A vtedy urobím takéto knižky, ktoré sú v podstate faktografické a mám to veľmi rada. Táto kniha je špecifická v tom, že autorka Ivana Havranová v nej rozoberá luteránsky vzťah k náboženstvu, k viere, k sebe samému, snaží sa nejako vyšpecifikovať tú luteránsku povahu a predovšetkým ja som z toho aspoň mal veľmi silný pocit, že ona si vybrala zaujímavých ľudí, vybrala si ľudí, ktorých si váži, ktorých má rada a ktorí vedia niečo povedať. Ja verím, že aj tí, ktorí si tú knihu prečítajú, si to tak uvedomia, možno sa budú mať tendenciu sa stretnúť s tými literami a porozprávať s nimi. Alebo prestúpia, ale to priamo asi nie je cieľ. Želám len teda samé úspechy. A rozpráva sa s nimi veľmi otvorene o viere, o ich viere v Boha, kladie im také dosť otázky na telo, tí ľudia to v tej knižke neraz aj priznávajú. A okrem toho sa snaží ukázať, že toto sú tí výnimoční ľudia spomedzi luteránov a možno tak ako medzi nimi tak trochu zvýšiť sebavedomie alebo takéto povedomie, že čo to znamená byť v dnešnej spoločnosti luteránom. A čím viac má človek príležitosti sa na takomto niečom v živote zúčastniť, tak tým je ten život lepší. To rozhodnutie vydať knihu jednak bolo úplne prirodzené, pretože vydávame všetko, čo píše. A jednak tie knihy, a hlavne táto séria tých publicistických, nazvime, kníh je pomerne populárna a aj sa dobre prijíma vo verejnosti. Na tej knižke je zaujímavé to, že nie je len luteránska, že je v nej napríklad aj katolík Ferko Kovár, že je ekumenická. Naozaj tá kniha je, by som povedal, nabitá slávnymi a známymi osobnosťami a z osobností teda aj tie osobnosti mali čo povedať a veľmi ako zaujímavo odpovedali na jej otázky. Hovoríme o duchovne, hovoríme o Bohu, hovoríme o náboženskom vyznaní alebo smerovaní. A to ja považujem naozaj za veľmi intimnú vec. A naozaj sa mi stalo, že niekoľko respondentov s tým malo problém, pretože opýtať sa človeka, ktorý je naozaj ako známy, je to osobnosť, opýtať sa ho na rovinu, že a ty sa modlíš, tak to je preňho zväčša šok. Je to plné paradoxov, pretože medzi tými luteránmi je veľké množstvo liberálov, ľudí, ktorí sa pozerajú veľmi otvorene na tento svet a na Boha a na seba samých, na vieru. Ja mám teraz pocit, že sa ľudia vracajú ku knihám. Môžem povedať, že som spokojná. Tento typ literatúry, to je samozrejme, to nie je typ bestselleru, ktorý sa prvé 3 mesiace vypredá tisíce alebo 10 000. To sú knihy, ktoré možno o rok, o 2, o 5, možno aj o 10 rokov budú stále na pultoch a aj knihkupci ich radi budú mať, aj ľudia si ich postupne akože nájdu.